Vo videu predstavíme cenovo dostupný procesor AMD Ryzen 7 5700, ktorý je určený pre zostavy alebo teda základné dosky s peticou AM4 a s pamäťami DDR4. AMD má pri uvádzaní procesorov na trh zaužívanú stratégiu, že najskôr dá do predaja modely s prívlastkom X, ktoré majú o niečo vyššiu taktovaciu frekvenciu a samozrejme aj o niečo vyššiu cenu. Základné modely predávané za nižšiu cenu prídu na trh až po určitom čase. Najskôr sú dostupné pre OEM segment, čiže pre výrobcov počítačov a až následne pre maloobchod. A presne toto je aj prípad procesoru AMD Ryzen 7 5700, ktorý sa nedávno stal všeobecne dostupný v maloobchodnom predaji. Aby som vysvetlil pozíciu tohto procesoru, tak AMD využíva základné dosky s peticou AM5 pre pamäti DDR5 a dosky s peticou AM4 pre pamäti DDR4. Intel naproti tomu umožňuje použiť najnovšie procesory aj v základných doskách využívajúcich pamäte DDR4. Stačí, aby mala doska peticu LGA 1700 a procesor bol podporovaný BIOSom. Ryzen 7 5700 je určený pre základné dosky s peticou AM4 a pamäťami DDR4. Čiže v podstate je to dobrou voľbou pre používateľov, ktorí chcú svoje staršie zostavy s pamäťami DDR4 upgradeovať na moderný 8-jadrový procesor. Prípadne aj na vytvorenie cenovo dostupnej zostavy, pretože aj napriek klesajúcej cene pamäti DDR5 sú hlavne pri vyšších kapacitách pamäti DDR4 stále oveľa lacnejšie. Napríklad na porovnanie Kit Kingston Fury 64 GB DDR4, ktorý je zložený z dvoch 32 GB modulov, stojí 129 eur a 64 GB kit rovnakej značky stojí 196 eur. Je síce pravda, že DDR4 kit má 3200 megatransferov za sekundu a DDR5 kit 4800 megatransferov za sekundu, avšak rozdiel v taktovacej frekvencii RAM sa v bežných aplikáciách a taktiež ani v syntetických benchmarkoch nejako výrazne výkonovo neprejaví. Procesor AMD Ryzen 7 5700 sa dodáva v balení s chladičom, nakoľko v označení nie je G, takže tento model nemá aktivovanú integrovanú grafiku, takže v počítači potrebujete mať grafickú kartu. Tento monolitický procesor integruje 8 výpočtových jadier, dvojkanálový radič pamäti DDR4, radič PCI Express 3.0, nie 4.0, 3.0 s 20 linkami a 16 GB cache L3. Procesor využíva mikroarchitektúru AMD Zen 3 a má už teda spomínaných 8 jadier so simultánnym multitradingom, ktorý umožňuje každému jadru spracovávať dve softwarové vlákna súčasne, čo v praxi znamená, že má 16 vlákien. Na čipe je 20 MB cache, ktorá je rozdelená na 4 MB L2 úrovne a 16 MB L3. Základná frekvencia je 3,7 GHz a maximálna boost frekvencia je 4,6 GHz. A predaktovanie na túto frekvenciu v prípade vysokých požiadaviek na výpočtový výkon je automatické. Procesor je taktiež odomknutý na predaktovanie, avšak nastavenia, ktoré vedú k prekročeniu základného TDP 65 W by mali robiť len skúsení používatelia a v takom prípade je potrebné nahradiť pribalený chladič za výkonnejší, ktorý dokáže túto pretaktovanú zostavu uchladiť. Procesor je vyrobený technológiou TSMC 7 mm FinFET a podporuje pamäti DDR4 do maximálnej frekvencie 3200 megatransferov za sekundu.
Na rozdíl od v úvodě spomínanej zaužívanej praxe, Ryzen 7 5700 má rovnaké taktovacie frekvencie ako Ryzen 7 5700X, ktorý už je nejaký čas na trhu. Avšak X-ko má 32 MB cache L3, čiže spolu so 4 MB L2 využíva dokopy 36 MB cache. Polovičná veľkosť L3 cache u modelu 5700 bez X-ka sa v porovnaní s 5700X, ktoré má dvojnásobnú kapacitu tejto pamäti, sa samozrejme prejaví do určitej miery na výkone, avšak v prípade hier je v podstate kľúčový výkon grafickej karty. Ďalším rozdielom je, že 5700X podporuje PCI Express 4.0, no základný model 5700 má šírku pásma PCI podľa špecifikácie 3.0. Pri prípadnom porovnávaní cien 5700 a 5700X je potrebné vziať do úvahy aj to, že Ryzen 7 5700X sa dodáva bez chladiča, ktorý musíte dokúpiť. Ryzen 7 5700 je v podstate model 5700G s deaktivovanou grafikou. Procesor AMD Ryzen 7 5700 som testoval v základnej doske Asus TUF Gaming BP150+, so 16 GB RAM Kingston Fury DDR4 a 3200 MB transferov za sekundu v konfigurácii 2 moduly po 8 GB a 1 TB SSD diskom Patriot P300. Do zostavy som pridal grafickú kartu NVIDIA RTX 4060 Ti od výrobcu Asus TUF, nech je to všetko jednej značky. A v podstate som simuloval scenár upgradeu herného počítača strednej triedy, keď hráč využil dostupný budget na nový procesor a na výkonnejšiu grafickú kartu. Použil som chladič dodávaný spolu s procesorom a v BIOSe som nastavil profil Asus Optimal. Pribalený chladič na 65 W TDP v pohode stačí, aj keď pri vyšších otáčkach je už troška hlučný. Komu by to vadilo, môže použiť chladič dimenzovaný na vyšší výkon, ktorého ventilátory sa pri 65 W TDP budú otáčať pomalšie. Testovanie vo Windows 11 som začal syntetickými benchmarkami zameranými na procesor a výsledky som porovnal s generačne ekvivalentným procesorom Intel Core i7-12700 12. generácie. Maximálna frekvencia pri testoch využívajúcich jedno jadro u Ryzenu bola 4638 MHz. Treba si uvedomiť, že Intel Core i7-12700, ktorý bol vo väčšine testov výkonnejší. Avšak aj v súčasnosti, keď už je na trhu 14. generácia, tak tento procesor 12. generácie stále stojí 325 eur, čiže dvojnásobok ceny Ryzen 7 5700. Nakoľko testovaný procesor nemá integrovanú grafiku, testovanie hier by neprinieslo relevantné výsledky, pretože tam plynulosť a kvalita zobrazovania závisí predovšetkým od použitej grafickej karty. Ak to zosumarizujem, tak procesor AMD Ryzen 7 5700, ktorý je teraz dostupný aj v maloobchodnom predaji zhruba za 180 eur, poteší predovšetkým majiteľov počítačov s základnou doskou s peticou AM4 a pamäťami DDR4, ktorí môžu za dobrú cenu upgradeovať na výkonný 8-jadrový procesor. Rovnako poteší, tento procesor poteší aj cenovo citlivých používateľov, ktorí si konfigurujú novú zostavu a vzhľadom k výhodnejšej cene stále preferujú základnú dosku podporujúcu DDR4 a prípadné prostriedky chcú investovať hlavne do výkonnej grafickej karty.